Na záver vám ešte ponúkame niekoľko pozvánok. V sobotu 2. septembra sa v areále firmy Hypo z Holíči uskutočnia westernové preteky. Podujate sa začína o 13. hodine a okrem samotnej súťaže sú pre návštevníkov pripravené ukážky a z detského umenia a deti sa tiež budú môcť povoziť na koňoch. V sobotu 9. septembra sa v amfiteátri v Holíči budú konať oslavy Dňa baníkov. V kultúrnom programe, ktorý sa začína o 14. hodine, vystúpia žiaci základnej umeleckej školy z Holíča, deti z detského domova a zahráka tri skupina slza. Po slávnostných príhovoroch primátora mesta i generálneho riaditeľa Bani Záhorie bude program pokračovať pesničkami z repete, súťažou Baník Superpivár a na záver sa predstaví umelecký súbor Lučnica. Výbor oddielu pozemného hokeja T. Slavia Holíč pri príležitosti oslav 20. výročia srdečne pozýva priaznívcov pozemného hokeja a všetkých bývalých hráčov a funkcionárov na priateľské stretnutie, ktoré sa bude konať v sobotu 9. septembra od 16. hodiny na ihrisku v Kátove. Súčasťou osláv budú aj priateľské zápasy. Poslednou dnešnou pozvánkou je výstava nazvaná Premeny ozdôb, ktorá v týchto dňoch prebieha vo výstavnej sieni Záhorského múzea v Skalici. Na návštevníkov tu čakajú exponáty prevzaté zo zbierok Západoslovenského múzea v Trnave i múzea SNP z Mijavy. Sú to najmä šperky, ozdoby, prívesky i prstenie, doplnené dobovými odevmi 20. storočia. Výstava, ktorá je prístupná verejnosti od 8. do 16. hodiny v pondelok až piatok a na požiadanie po predchádzajúcom telefonickom dohovore i v sobotu či nedelu, potrvá do 10. septembra. To bol záver dnešného vysielania. Školákom a najmä prváčikom, ktorí už o pár dní zasadnú do svojich lavíc, želáme úspešný začiatok školského roka, veľa radosti z učenia a čo najviac len tých najlepších známok a ohodnotení. Pri našom ďalšom holickom žurnále sa uvidíme opäť o dva týždne v piatok 15. septembra o 18. hodine.